Probably. What the fuck, to bolí dva fragy? Ja ťa zajebem s tým tvojim Steam beaconom, ty kokot, skoro som nezabil toho posledného. Ja som si pomenil tlačítka. Au, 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 au. Ako nechce zomrieť? Počkaj, ja to tu flashnem. Kde je tá jetka? Nechápem, ako to ešte žije. Skúsi to aspoň na polku. Držím to, držím to. Ej, za teba je long. Last long, AWP. To mohol byť hit. Ach, nebol. Ale kurva je tam a tiež, je tam tiež, je tam tiež. No, no. Ešte raz mi povedz, že to je dobré. Ešte raz mi to povedz. Je to výborné. Musíš troška nižšie, no. Ale to obaja sa boli stále veriči. No, úlet. Skočil na teba. Na tebo. Last player standing. One enemy remaining. Taking smoky back. To je ono. Może być. To bola nádherná ultina. Nádhera. Bečka, no. Tak od bečka. Ona trafila ka... Jak ma mohla zabiť 6 hitoch? Na kilometr, pekne. Pekne. Nádhera. Ja som mal mať, hej? Hej. Ja som sa zamýšľal. To sú strašne učekaní hadi. Jak môže byť side? On tam čupel ešte? Heaven jeden. Toto bolo kde? Netuším. Nádhera, to je jeba Ferislav. Ako si to ide, no. Hádi. Ešte keby som mal jeden, tak som tam zas. Nice. Jak ťa zabil? To je dobre, nech valia. Som tu ultinu riadne myslel. Svinia vyjebana. Už som aj v porte.
Ty koko, som sa zľakol to tvoje autíčka. Ale už to letí s tými granátmi. Dobre, ide. Mám mu. Boli tam dobré hity. No tak zomrieš, či nedá sa. To čo máš za kroziaku? Nádherný. Nepochopíš, kým nevyskúšaš. Kvalitka. Vidíš? To tráfa samo. Ski, chcem. 30 seconds left. Vidíš, ty proste ty bejtiš reálne veľkých ľudí. Potom máš frak. No ale tí reálni ľudia potom vyhrávajú tiež. Ah, ešte jeden okno. Ty kokos, má 50. Peter! Ja som ju tam nevidel, fakt. Má dobrý ace podľa mňa. Tak to chceme choknúť, no dobre. Uha. Na to, že má low, tak celkom žil. Čo to, že nemám flashy už. Wow. Čo si skúša hád? To je vončo. V okne má maličko. No to bol on. Garážista, no. Tam bola bomba. Nádhera. Insane, Peter. Insane, to nechápem, ako to chytil ten flash popravde, ale nice. Bacha na krbatu. Novďa. Wow, to za koľko? Hádi. Mrtva. Aha. Čo ti šváca? No jak tráfa s tou brokovnicou a za koľko? Ale to by nemala toľko damage brať tá brokovnica, však to je absolútna sprostosť. Nevidel som vo garáži, takže bude ak tak dole. Počúvam, tá brokovnica to by mali normálne vymazať z tej hry. Som sa rozhodol práve teraz. Nikto nie je Bčko. Dobre, tú jetku som dal. Ešte Fenix bol Bčko, Fenix bol Bčko. Pozerám chrbát. Zostan tam ako si, hej. To bolo moc vysoko. Tak by ho nedal do chrbta, Peter, hej? Do chrbta to nedal. Tak, to je uleč. Vieš, ak ma vybaví.
Dobre. Aaaa, presne som toto dúfal, ale nestíhajú. Nice. S operátorom. Nice. Operátor si stav na cešku. To je had. Jak on tráfa s tým, mi povedz. Ja s tým netrafím ani keby do... Nechápem. Daj si. Nedá. Fúha. Nevidím nič. Nič žena na hodnú útinu. Dvaja sú to CT, dvaja sú to CT. Yep.